Dobrý deň, milí štvrtáci. Ja som pani učiteľka Miluška Kolárová a dnes sa budeme baviť matematikou. Dnes budeme robiť násobenie a delenie. Trošku si precvičíme a trošku budeme robiť aj niečo nové. Vy ste minulý týždeň mali domácu úlohu, ja si tú domácu úlohu nepreverím, ale vám dám príklady, ktorými si preveríme, čo sme sa minulej hodine naučili. V jednej továrni za 23 dní zmontovali 828 skríň. Ako si postavíme tento príklad? Znamená, nepíšeme si text, ale len píšeme príklad. V jednej továrni za 23 dní zmontovali 828 skríň. Áno, bude to tak. Znamená, koľko skrín zmontovali za jeden deň. A bude to tak, že 828 delíme 23, pravdaže? No a vypočítajme to teraz. Sme? Výborne. Znamená, 828 delené 23 je 36. A aj skúšku správnosti urobíme, pravdaže? 36 krát 23. Dávame pozor, dvojciferné číslo je, znamená, násobíme aj jednotkami, aj desiatkami. Najprv jednotkami, znamená 3 krát 36, bude to 108, a potom desiatkami sčítame a dostali sme výsledok 825. Výborne. Musíme mať aj textuálnu odpoveď. Výborne, tak ste to urobili. Za jeden deň zmontovali 36 skríň. No a táto úloha má ešte jednu časť. Koľko skríň môžu zmontovať za 40 dní? Vypočítali sme, že za jeden deň 36. Znamená, za 40 dní to bude ako? Áno. 40 krát 36. Dávame pozor, dvojciferné číslo je, znamená, násobíme jednotkami a potom desiatkami. Sme? Výborne. Znamená, robili sme to takto. 6 krát 0 je 0, 6 krát 4 je 24, o jedno mesto ľavo, 3 krát 0 je 0, 3 krát 4 je 12, sčítame to a dostali sme 1440. Potrebné je ešte niečo urobiť? Áno, textuálnu odpoveď. A znie, za 40 dní môžu zmontovať 1440 skríň. Výborne. Urobíme si ešte jeden príklad. Vypočítaj a urob skúšku. 1488 delené 12. Sme urobili? Výborne. 1488 delené 12 je 124. Ako sme to robili? 14 sme delili 12, ide raz. Lebo 1 krát 12 je 12. 14 minus 12 je 2. Spustíme si osmičku a teraz máme 28. 28 delené 12 ide 2 krát, lebo je 2 krát 12, 24. 28 minus 24 je 4. Spustíme si 8 a máme 48. 48 delené 12 je 4. Lebo je 4 krát 12, 48, 48 minus 48 je 0. Výborne ste to urobili. Znamená, naučili sme sa niečo minulý týždeň. Urobíme si aj skúšku. Áno, dobre. A 124 krát 12. Sčítame. A je to 1488. Výborne. Máme tu ešte jeden príklad, trochu ťažší. 162 072 podeliť 18.
162 072 dělené 18. Jsme urobili výborně. Znamená 162 072 dělené 18 je 9004. Ako jsme to robili? Museli jsme si zobrať 3 cifry, lebo sa nám v prvých dvoch cifrách 18 nenachádzalo. Znamená 162 delené 18 pôjde 9 krát, lebo je 9 krát 18, 162. 162 minus 162 je 0. Spustíme si nasledovnú nulu. 0 delené 18 je 0. Spustíme si sedmičku. Ani 7 nemôžeme deliť 18, aj to je 0. Musíme si spustiť ešte nasledovné číslo a teraz máme 72. 72 delené 18 je 4, lebo 4 krát 18 je 72, znamená 72 minus 72 je 0. Výborne sme to urobili. Áno, aj skúšku máme. A skúšku robíme takto. 9004 krát 18 znamená najprv jednotkou a potom desiatkou. Dobre ste to robili. Výborne. A keď sme sčítali, dostali sme, znamená 162072. Znamená, dobre sme podelili. Výborne. Aj toto nám hovorí, že sme naozaj boli veľmi dobrí. No a keď sa nám toto tak darilo, ideme si vysvetliť, ako budeme deliť delenie viaciferného čísla viaciferným číslom. Budeme to robiť podobne, ako sme robili delenie viaciferného čísla dvojciferným. Dávame pozor, máme trojciferné číslo, znamená, hľadíme si prvé tri cifry. Nachádza sa 132 v 604? Áno, nachádza sa. No tak pokúsme sa urobiť. Znamená, 604 tisíc, 60 456 delená 132 je 458. Znamená, 604 delené 132 ide 4 krát, lebo je 4 krát 132 528, 604 minus 528 je 76. Spustíme si petku a teraz máme 765. Delené 132 pôjde koľkokrát? Znamená 5 krát, lebo 5 krát 132 je 660. 765 minus 660 je 105. Spustíme si nasledovné číslo 6 a máme 1056. 1056 delená 132 je 8, lebo 8 krát 132 je 1056. 1056 minus 1056 je 0. Urobíme si skúšku. Pri skúške dávame pozor. Máme trojciferné číslo a treba násobiť trojciferné. Znamená, trikrát budeme násobiť. Najprv s jednotkami, potom s desiatkami a potom so stovkami. 2 krát 8 je 16, 6 píšeme, 1 pamätáme. 2 krát 5 je 10 a ten 1 je 11. 1 píšeme, 1 pamätáme. 2 krát 4 je 8 a ten 1 je 9. Idemo o jedno mesto vľavo a násobíme desiatkami. Znamená 3 krát 8 je 24. 4 píšeme, 2 pamätáme. 3 krát 5 je 15 a tie 2 sú 17. 7 píšeme, 1 pamätáme. 3 krát 4 je 12 a ten 1 je 13. Teraz násobíme stovkami, taktiež o jedno mesto vľavo. 1 krát 8 je 8, 1 krát 5 je 5,
jedenkrát 4 je 4 a spočítame, 6 bude 6, 1 a 4 bude 5, 9 a 7 16 a 8 je 24, 4 píšeme, 2 pamätáme, 3 a 5 je 8 a tie 2 sú 10, 0 píšeme, 1 pamätáme, 1 a 4 5 a ten 1 je 6. Znamená, dobre sme vydelili 60 456. No a pokúste sa teraz urobiť tento príklad sami. 259 720 delené 430. 259 720 delené 430. Dávame pozor. Povedala som prvé tri cifry, lebo toto je trojciferné číslo. Ale 430 sa nachádza v 259? Áno, nenachádza sa. No tak čo musíme urobiť? Musíme si zobrať prvé 4 cifry a delíme 2597 zo 430. Čo myslíte, koľkokrát sa nachádza 430 v 2597? Šestkrát, lebo takto, znamená, ako budeme deliť, 6 krát 0 je 0, 6 krát 3 je 18, 8 píšeme, 1 pamätáme, 6 krát 4 je 24 a ten 1 je 25, odčítame si, 7 minus 0 je 7, 9 minus 1, 8 je 1, 5 minus 5 je 0, aj tu bude 0. Znamená, máme 17. Spustíme si nasledovné číslo 2 a máme 172 delené 430. Môže ísť? Nemôže. Preto máme tu napísanú 0, lebo je to... znamená nedeliteľné. Preto si spustíme ešte nasledovnú nulu a máme teraz 1720. 430 sa v 1720 nachádza 4 krát, lebo je 4 krát 0, 0, 4 krát 3 je 12, 1 pamätáme, 4 krát 4 je 16 a ten 1, čo sme pamätali, je 17. Znamená 1720 minus 720 je 0. Znamená, tu musíme brať 4 čísla, lebo sa v prvom nenachádzalo. Aj robíme takto. No, urobíme si skúšku, pravde. Musíme si urobiť, či sme dobre urobili. A aj pri skúške dávame pozor, trojciferné číslo znamená, násobíme 3 krát. Najprv 0, 0 krát 4 je 0, 0 krát 0 je 0, 0 krát 6 je 0. A potom ideme desiatkou. 3 krát 4 je 12, 2 píšeme, 1 pamätáme. 3 krát 0 je 0 a ten 1 je 1, aj 3 krát 6 je 18. A teraz násobíme so stovkami, to je číslo 4, 4 krát 4 záväzne na jedno miesto naľavo, znamená 4 krát 4 16, 6 píšeme, 1 pamätáme, 4 krát 0 je 0 a ten 1 je 1, 4 krát 6 24. Spočítame a dostali sme výsledok 259 720, znamená, dobre sme vydelili. Vypočítaj a prever správnosť násobením. 244 460 delené 719. Pokúste sa urobiť to sami. 244 460 delené 719.
Dávame pozor, aj tu sa nenachádza 719 v prvých troch cifrách. Znamená, musíme zobrať 4 prvé cifry. Sme urobili? Výborne. 244 460 delené 719 sa rovná 340. No a pozrieme si, ako sme to robili. 3 krát 719 je 2157, 2404 mínus 2157 je 287, spustíme si šesku a máme 2876, delíme 719. Pôjde to 4 krát, lebo je 4 krát 719, 2876, 2876 mínus 2876 je 0. Aj zostala nám ešte jedna 0, ktorú si tu nám pripíšeme. 0 delené 719 nejde, znamená to je 0. A máme výsledok 340. Áno, potrebné bolo urobiť aj skúšku. Sme ju urobili? Dobre, no nech vidíme ako. Skúška. 340 krát 719. Násobili sme najprv s deviatkou a dostali sme 3060. Potom sme násobili s jednotkou o jedno miesto vľavo a dostali sme 340. A potom so sedmičkou a dostali sme 2380. Museli sme to sčítať a dostali sme výsledok 244 460. No, dobre vám to ide. Urobíme ešte jeden príklad. 807 750 delené 8975. Čo som povedala na počiatku? Pozrieme si najprv, koľko je tu cifier. Znamená 4 cifry. Pozorujeme aj tu 4 cifry. Môžeme deliť? Áno, nemôžeme deliť. Musíme si zobrať 5 cifrov a delíme 80 775 z 8975. Trochu je náročnejší príklad, no ale rozmyslíme si. Sme urobili? Výborne. Znamená 807 750 delené 8975 sa rovná 90. Ako sme to robili? 80 775 delili sme 8975, išlo to 9 krát. Lebo 9 krát 8975 je 80 775. Keď sme to očítali, dostali sme 0. Spustíme si nasledovnú 0, ktorá nám zostala. 0 delené 8975 je 0. Výborne. Nech urobíme skúšku. 8975 krát 90. No, chcem niečo pripomenúť. V predošlom príklade, keď sme mali tu na 0, ja som násobila s nulami. A aby nám bolo rýchlejšie, a aby sme menej písali, je to pravidlo. Nulou nebudeme násobiť, ale nulu si pripíšeme. Znamená, násobíme len deviatkou. 9 krát 5 je 45. 5 píšeme, 4 pamätáme. 9 krát 7 je 63, plus 4 je 67. 7 píšeme, 6 pamätáme. 9 krát 9 je 81, plus tie 6 je 87. 7 píšeme,
8 pamätáme. 9 krát 8 je 72 a tie 8, čo sme pamätali, je 80. Nulu sme si pripísali, znamená máme 807 750. Dobre. Vypočítajte nasledovný príklad. Vypočítaj podiel, ak je delenec a najmenšie 5-ciferné číslo a deliteľ 250. Sa pamätáte z minulej hodine, čo je to podiel, čo je to delenec a čo je deliteľ? Áno, pravda, že delenec je prvé číslo pri delení, deliteľ je druhé číslo a podiel je výsledok, pravda, že? No, treba vypočítať. A čo si myslíte, ktoré je to najmenšie 5-ciferné číslo? Áno, je to 10 000 delené 250. No, pokúste sa urobiť príklad. Nebol ťažký, pravda, že? 10 000 delené 250 sa rovná 40. Ako sme to robili? Veľmi ľahúčko, znamená 1000 sme podelili z 250 a potom tú nulu nemožno deliť, výborne. 250 krát 40, urobíme si skúšku a využijeme to z predošlej úlohe, nebudeme násobiť nulou. 4 krát 0 je 0, 4 krát 5 je 20, 0 píšeme, 2 pamätáme, 4 krát 2 je 8 a tie 2 10, znamená 0 si len pripíšeme, lebo sme ňou nenásobili. Výborne. Porovnajte dané podiely a zapíšte zodpovedajúci znak menšie, väčšie alebo sa rovná. Veľa nulov, myslíte, že je ťažký príklad, ale nie je. Len trošku pozornosti. 6 miliardov 400 miliónov delené 320 miliónov. Treba porovnať ľavú s pravou stranou. A na pravej strane píše 640 delené 32. Ktorá strana je väčšia? Alebo 126 miliónov delené 180 tisíc. Treba porovnať s 12 600 delené 18. Pôjde nám to? Dávajte pozor sem. Ja som napísala tu na, že sú rovnosti. Ja si myslím, že ste to urobili aj vy. Ale ak niekomu to nejde, nech si vysvetlíme, že ako sme to urobili. Keď sa delenec a deliteľ končia nulami, vtedy každému číslu môžeme zotrieť nuly. To je pravidlo. Znamená istý počet nulov. Najprv počítame tieto tu na nuly z pravej strane. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. A čítame to aj tu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Znamená, všetky tieto nuly taktiež prečiarkneme. To ako keď by sme zotreli. A čo nám tu nás zostalo? 640 delené 32. Práve to. Znamená, ľavá strana sa rovná pravej strane. To je pravidlo pri delení. Isto sme tak urobili aj tento príklad. Znamená 1, 2, 3, 4 nuly. Tak si prečiarkneme 1, 2, 3, 4 nuly. A čo nám zostalo? 100,
12 600 delené 18. 12 600 delené 18. Znamená, ľavá strana sa rovná s pravou stranou. Tak zopakujem ešte raz. Znamená, keď sa deleniec a deliteľ končia nulami, vtedy každému číslu môžeme zostrieť istý počet nulov. Ľakšie nám je deliť a potom môžeme ľakšie urobiť aj príklad. Vypočítame si nasledovné príklady, ale nech si ja to tu na zotriem. 42 krát 100. Koľko to bude? 5 krát 1000. 4875 krát 10. 405 krát 10 tisíc. 2908 krát 100 tisíc. 42 krát 100 je 4200. 5 krát 1000 je 5000. 4875 krát 10 je 48750. 405 krát 10 tisíc je 4 050 000. 2908 krát 100 tisíc sa rovná 290 800 000. Ako sme násobili? Násobili sme tak, že sme násobili dekadickými jednotkami a danému číslu sme pripisovali toľko nulov, koľko dekadická jednotka má. Tu nám píše, znamená, prirodzené čísla násobíme dekadickou jednotkou tak, že mu z pravej strany dopíšeme toľko nul, koľko ich tá dekadická jednotka má. A potom je nie problém. Znamená, len dopisujeme toľko nulov, koľko dekadická jednotka má. Ak sme si zapamätali, pokúsime sa urobiť nasledovný príklad. Ale niečo si musíme zopakovať. Máme tu na kilogramy, máme gramy, budeme mať aj niektoré iné jednotky miery. Pamätáte sa, keď ste sa učili jednotky miery, že koľko jeden kilogram má gramov? Áno, 1000. No a koľko to potom bude 43 kilogramy, koľko to bude gramov? Áno, 43 kilogramy sa rovná 43 000 gramov. 15 metrov, koľko je to centimetrov? Koľko jeden meter má centimetrov? Áno, 1000. Znamená, 15 metrov bude 15 000 centimetrov. Výborne, nezabudli ste. 23 tony. Koľko to bude kilogramov? Koľko jedna tona má kilogramov? Áno, 1000. Tak znamená, 23 tony bude 23 000 kilogramov. Výborne. 45 000 milimetrov. Koľko je to metrov? Koľko jeden meter má milimetrov? Porozmýšľajte. Áno, jeden meter má 1000 milimetrov. No tak, koľko 45 000 milimetrov bude metrov? 45 000 milimetrov bude 45 metrov. Výborne. Aj ešte jeden príklad. Vraciame sa na ten prvý. Porozmýšľajte. Koľko to gramov sa rovná 19 kilogramov?
sme urobili? Pravda, že 19 000 gramov sa rovná 19 kilogramov. Pochopili ste? Dobre. Boli ste usilovní dnes. Ja vás pozdravujem. A domácu úlohu vám zadajú vaši pani učiteľky a páni učitelia. A vidíme sa na budúce. Dovidenia.